Ahojte, zdravím vás všetkých priaznivcov internetu a snowboardovej značky Barton a Analog. Dneska si spravíme takého menšieho sprievodcu nakupovaním produktov týchto značiek. Máme tu snowboard Barton Name Dropper, doska, ktorá je robená na freestyleové jazdenie v parku, na streetoch a v podstate aj v prašane. Doska je mäkká, pružná, je hravá, je to twin, to znamená, že obidve strany dosky od viazaní sú rovnako dlhé. Dobre sa na tom jazdí na normál, aj na switch. Je to flat, to znamená, že nemá vyhnutie ani nejaký špeciálny výrez, čiže sa na tom dobre presuje a je ľahká, ľahko ovládateľná a veľmi hravá na zjazdovke a na rôznych prekážkach. Viazko, ktoré je na tom namontované, je Barton Cartel. V tomto roku vyhralo cenenie na Transworld Snowboarding najlepšie viazko, čo sa týka freestylu. Jedna vychytávočka, ktorá je na tom veľmi dobrá, sú tieto elastické rebríky, to znamená, že sa veľmi ťažko zlomia. Doska plus viazanie majú systém EST, čo znamená, že máš na doske len takýto pásik, nemáš tam inzerty. Inzerty na viazkách, respektíve šrouby sú len dve a tým pádom si to môžeš nastaviť tak, ako ti to najviac vyhovuje, čiže stance od seba na milimeter presne, veľmi dobrá vec. Čiže Barton Name Dropper, Barton Cartel. Čo sa týka topánok, Barton model Ambush, freestyleová topánka, mäkká. Najväčšou výhodou tejto topánky je to, že je ľahučká, dobre sa prispôsobí na nohu a má speed lacing systém, čo znamená, že keď si dáš nohu do topánky, zatiahneš za dve šnúrky a máš ju zaviazanú. Oblečenie od značky Analog tiež si myslím, že netreba ani veľmi predstavovať. Dobrý dizajn, dobrá kvalita vecí, jedna dobrá vychytávka na mikinách. Tento typ mikiny má tzv. Kenguru vrecko, do ktorého si môžeš dať nejaký MP3 prehrávač. Je tu diera na sluchátka, cez ktorú si dáš kábel a môže ti to ísť rovno do uší. Rukavice Analog, jednou z vecí, ktorá je na nich super, je to, že keď si ich dáš na ruku, tento povrch ti umožňuje prepínať, respektíve ovládať tvoj smartfónik na Facebookiky a rozličné iné záležitosti, ktoré chceš robiť počas jazdenia. Okuliare Anon model M2 dostaneš v takejto krabičke bezpečnej. Asi najlepšou vecou na týchto okuliaroch je tzv. Magnetický systém. To znamená, keď máš založené nejaké sklo, tak aby si nebol na kopci smutný, keď je náhodou nejaké iné počasie, podľa toho, aké tam máš sklo, tak spravíš len veľmi jednoduchý pohyb. Sklo od okuliarov oddelíš, je to celé na magnet, to znamená, keď to priložíš takto naspäť, tak ti to chytí a nemusíš sa s tým trápiť. Trvá to asi tak 3,2 sekundy. Tým pádom to znamená, že ťa to spraví šťastným a tvoj deň je veľmi krásny. Čiže si užívajte dni na horách s týmito vecami najlepšie a buďte šťastní. Peace. A teraz si budú všetci myslieť, že jasné, týpek dostáva veci Analog, Barton, tak ich musel vychváliť a neviem čo. Ale tie veci sú vážne super. A vieš čo? A mňa to vôbec nezaujíma. Mňa to nezaujíma, pretože vesmír je cesta.